Môj príbeh prebudenia, zmyslu a lásky. Volám sa Jack M., narodil som sa v júni 1981 v Mexiku. V mojom príbehu nie je nič krásne. Nič, čo by stálo za to spievať alebo písať ako rozprávku. Som poznačený tmou života, stopami zlomených ciest, nesplnených túžob a zlých rozhodnutí. Môj život nezačal v svetle ani sa nestaval na základoch radosti. Už od mladosti som sa približoval k spiritualite prostredníctvom sekty prestrojenej za bratstvo. Ale čoskoro som si uvedomil, že za každým sľubom spásy sa skrýval len egoizmus a ľudské lži. Odišiel som bez slova, bez hluku. Namiesto trvalého pokoja som našiel len sklamanie, ničotu, ktorá ma stále sprevádza. Vytvorila sa myšlienka, že všetko je relatívne. Ak je svet zlomený, prečo ďalej hľadať odpovede? Po skončení univerzity som odišiel do Európy, hľadal som niečo, čo som ani nevedel, čo to je. V Prahe som bol slobodný. Vo vzduší je tam niečo, zúfalstvo a extáza. Samotné mesto je presiaknuté tmou. Alkohol a ženy na dennom poriadku. Predstava, že som 23-ročný Latinoameričan uprostred východnej Európy. Miloval som svoju hnedú pleť, tú tak opovrhnutú v mojej krajine. Hovorím po česky, áno, z lásky k jazyku, pretože všetko okolo mňa bolo záhadou bez riešenia. 7 rokov som tam žil bez smeru, bez cieľa, jednoducho som sa klzal z jednej túžby do druhej, zo stretnutia na stretnutie, do ďalšieho baru, stále som hľadal niečo, čo som nikdy nenašiel. Žil som pre seba, bol som slobodný, v bubline, ktorej nikto iný nerozumel. Môj život bol prázdny, ale musím povedať, že v mojej nevedomosti som bol šťastný, veľmi šťastný. Keď som sa vrátil do Mexika, myslel som si, že nájdem hmatateľný zmysel. Po čase prípravy a neúspešnom podnikaní som opustil sen byť podnikateľom a zmieril som sa s tým, že budem len zamestnancom. Moje schopnosti mi však umožnili získať miesto medzi 1% najlepšie platených v krajine. Pomohol som mnohým, áno, ale nikdy to nestačí, ľudia vždy chcú viac. To, čo je spočiatku láskavosť, sa neskôr zmení na povinnosť. A potom sa stanete zlými, keď už nechcete viac dávať. Môj materiálny život sa vybudoval na krehkej pôde, na ilúzii. Nič ma nenaplňalo, peniaze nevyplnili prázdnotu a samota sa len zhoršovala s časom. A stalo sa to, uprostred všetkého, keď som ju spoznal. Meko, meno, ktoré, napriek všetkému, čo sa stalo, stále znie ako neustály ozvena v mojej mysli. Neprišla ma zachrániť, ani ja ju. Stretli sme sa ako dve stratené duše, hľadajúce to, čo sme ani nevedeli, že potrebujeme. Od prvého momentu ma jej prítomnosť strhla, pohltila. Zamiloval som sa do nej hlboko, s intenzitou, o ktorej som nevedel, že existuje. Jej krása, jej šialenstvo, jej zmyselnosť, jej rebelskosť, jej krásne oči a zároveň jej bezvedomie, jej temnota, jej nedostatok, jej neistota a jej zraniteľnosť. Rozhodol som sa jej pomôcť a tým aj sebe, ona bola nádejou, nikdy predtým ani potom som nestretol nikoho podobného. Chcel som ju vytiahnuť z toho, čo robila, dať jej nový život. A ona súhlasila, myslel som si, že sme spolu našli cestu. Dokonca nesiem značku jej mena na rukách, nepotrebujem tetovania, nesiem značku vyvolených. Ale čoskoro som pochopil, že láska nestačí. Náš vzťah sa rozpadol na smetisku. Zhnil pod váhou tých istých tieňov, ktoré sme obaja vláčili. To, čo sa spočiatku zdalo ako útočisko, sa zmenilo na boisko. Viem presne, v ktorom momente som jej zlomil srdce. Zostalo vnútri odpadkového koša s príliš ťažkým vekom na to, aby sa dal zdvihnúť a získať späť. Potom už nič nebolo rovnaké. Zničili sme sa navzájom. Ublížili sme si spôsobmi, ktoré sa mi stále ťažko prijímajú. Zradili sme sa, tlačili sme sa za hranice a napriek tomu som ju nikdy nevedel pustiť. Moja láska k nej tam stále bola. Aj keď všetko, čo sme zdieľali, bolo hrozné. Ako dve mačky v jednom vreci, snažiace sa dostať von, ublížili sme si príliš. Zatiaľ čo môj vzťah s Máriou sa rozpadal, zrútil sa aj môj pracovný život. Zrada bola neustála, tieň, ktorý ma nikdy nenechal na pokoji. Môj kolega, niekto, kto poznal moje úsilie a môj talent, použil môj softvér, aby získal miesto, ktoré mi patrilo, miesto, ktoré som si zaslúžil obeťami, bezesnými nocami, potom mojej práce.
Pracoval som na projekte, ktorý skupina inžinierov kvalifikovanejších ako ja nedokázala dokončiť. Dokončil som ho sám, bez podpory, bez pomoci a za pár dní. Urobil som za dni to, čo oni nezvládli za mesiace. A mojou odmenou bolo prepustenie. Prepustili ma. Oficiálna výhovorka bola, že som nedodržal protokol, že som preskočil pravidlá. Ale pravda bola oveľa horká, nenávideli ma, pretože som bol lepší ako oni. Nenávideli ma, pretože som im ukázal, že ich nepotrebujem, že to dokážem sám. Všetka moja námaha, všetka moja oddanosť sa rozplynula, ako by nič neznamenala. Vidieť, ako sa moja práca stáva majetkom iných, zatiaľ čo ja zostávam s prázdnymi rukami, bola rana, ktorú stále nedokážem stráviť. Všetko, čo som vybudoval, sa zrútilo pred mojimi očami a ja som nemohol nič robiť, aby som to zastavil. Pád bol neodvratný. Stratil som prácu, vzťahy, stabilitu. Počas tohto obdobia sa alkohol stal mojím jediným spoločníkom. Bol to únik, úľava. Ale alkohol len všetko zhoršil, prázdnota, ktorú som cítil, sa ešte viac rozšírila. V teplom alkohole nebola útecha v ľuďoch, len prázdny odraz mojej vlastnej zúfalosti, mojej prázdnoty a samoty. Musím povedať, že v mojej firme ma poslali na viac ako 1500 kilometrov do iného mesta. Bol som ďaleko od domova, keď sa to stalo, a stalo sa to po mesiacoch odmietania zo strany mojich kolegov. A v týchto dňoch bola Meg obzvlášť krutá. Povedala mi, že sa mi hnusí, že ma nikdy nemilovala a keby nebolo peňazí, nikdy by so mnou nebola. Že všetky časy, ktoré sme boli spolu, ich nenávidela. Zranila ma viac, ako ma kedy zranil ktokoľvek iný. A urobila to výsmešne, rozprávala mi o svojich vzťahoch s milovaným Ele, že sa nechránila a zároveň mi ponúkala svoje služby, samozrejme za peniaze. Začal som ju nazývať špinavou kurvou, čo ho veľmi ľutujem. Pretože ako hovorí Sor Juana, kto hreší viac? Tá, čo hreší za peniaze, alebo ten, kto platí za hriech. Guadalajara bolo najtemnejšie obdobie môjho života. Po všetkom, čo som prežil, moja duša bola zlomená. Prázdnota, ktorú som cítil, bola viac než emocionálna, bola to hlboká diera, ktorú som nemohol ničím vyplniť. Každý deň sa cítil ako dlhá agónia a hoci som nachádzal útechu v alkohole, prázdnych rozhovoroch alebo v akejkoľvek prchavej zábave, prázdnota zostávala rovnaká. Život sa zdalo, že sa rozpadáva a ja som nemohol nič robiť, aby som to zastavil. Cítil som, že môj život je úplne mimo kontroly, ako keby ma vesmír zvrhol do priepasti, bez toho, aby mi dal šancu reagovať. Ešte v Guadalajare sa veci začali rozpadať ešte rýchlejšie. Nie len, že som stratil smer, ale začal som cítiť, že ma niečo prenasleduje. Noci boli dlhé a ťažké a vždy, keď som bol sám, bolo v ovzduší niečo, čo som nedokázal vysvetliť. Začal som vidieť tiene, postavy, ktoré sa hýbali v rohoch proti svetlu, dokonca aj keď som vedel, že v miestnosti nie je nikto iný. Spočiatku som si myslel, že je to moja fantázia, že som možno príliš unavený alebo vystresovaný. Ale časom sa tie tiene stali pretrvávajúcejšími. Zostávali tam a pozorovali. Cítil som ich prítomnosť, aj keď som ich nevidel priamo. Bol som na tmavom mieste, nielen v mojej mysli, ale aj v mojom okolí. Práve vtedy, hľadajúc odpovede, som začal počúvať videá o tarote a channelingoch. Nie som človek, ktorý by veril v takéto veci, ale v tom momente som bol tak stratený, že každá šanca pochopiť, čo sa deje, stačila na to, aby som to skúsil. Spočiatku boli čítania tarotu, ktoré som našiel, pomerne všeobecné. Ale jednej noci sa všetko zmenilo. Žena hovorila hodinu o mojom živote. Bola hrozivo presná, do bodky opisovala moju situáciu s detailmi, ktoré som nemohol ignorovať. Najprv hovorila o minulosti. Hovorila veci, ktoré vedel len ja, veci, ktoré sa stali nedávno. A robila to s takou presnosťou, že ma to znepokojilo. Potom začala hovoriť o prítomnosti, práca, zrada, vnútorné boje, Meg. Opísala môj život, každé slovo zapadalo. Ale čo ma naozaj šokovalo, bolo, keď hovorila o budúcnosti. Hovorila o božskej ochrane, o anjeloch, ktorí ma obklopujú, o vyvolených a o účele, ktorému som ešte nerozumel. Povedala mi, že nie som sám, že všetko, čomu čelím, je súčasťou niečoho väčšieho.
Musím povedať, že som túto ženu nikdy nekontaktoval, ale stále sledujem jej čítania a stále opisuje každý deň, čo sa deje v mojom živote. Hoci aj tieto slová mi prinášali trochu útechy, zároveň som sa bál. Tiene stále ostávali a s každým ďalším počúvaním kanálov sa mi zdalo, že váha mojej situácie sa len stupňuje. Začal som mať pocit, že som uväznený medzi dvoma svetmi, jedným plným bolesti a tmy, a druhým ešte tmavším, ale vzdialeným. Bolo to ako chodiť po lane nad priepasťou, bez toho, aby som vedel, čo je na oboch stranách. Priatelia mi stále odchádzali, zrady pokračovali, macina krutosť tiež. Jednej noci som sa chcel obesť pomocou kábla, ale niečo sa stalo a rozhodol som sa modliť k Bohu o pomoc, čo som nerobil už roky. V modlitbe som prosil Boha len o to, ak Meg nemala byť pre mňa, aby mi prestala bolieť. Úprimne, nič iné ma nezaujímalo, len ona, bol som príliš unavený, príliš zranený, už som to nevydržal. Bolesť neprestala, ale oslabila natoľko, že som sa dokázal trochu spamätať a vrátiť sa do svojho stavu, čo som aj urobil. Korupčná spoločnosť, pre ktorú som pracoval, mi samozrejme nevyplatila spravodlivé odškodné, takže som sa vrátil s veľmi malými peniazmi a s mnohými dlhmi. Bol som pár dní doma, až kým sa nestalo niečo hrozné. Jedného rána som išiel na prechádzku so psom, čo som robieval pravidelne. Vzduch bol ťažký, ale veľa som si z toho nerobil. Prechádzal som sa ulicami bez toho, aby som si pomyslel, že ten deň všetko zmení. Zrazu ma zastavila skupina policajtov. Spočiatku som si myslel, že je to bežná kontrola, ale čoskoro sa všetko zvrhlo. Obvinili ma z prechovávania drog a zbraní, vecí, ktoré som nikdy nevlastnil. Nič som nechápal. Rozhodli sa, že som vinný. Okamžite ma tam, pred psom, zatkli a odviedli bez toho, aby mi dali šancu zavolať komukoľvek. Na ceste, keď som bol v policajnom aute, mi to všetko vysvetlili. Jeden policajt s cynickým úsmevom mi povedal, že to so mnou nemá nič spoločné. Bol to vyrovnávanie účtov. Zdá sa, že manželka suseda mafiána mala ku mne city a muž sa rozhodol vtiahnuť ma do tejto nočnej mori. Najironickejšie bolo, že som ani netušil, kto sú. Nepoznal som ich, ani jeho, ani ju. Strávil som 2 dní vo väzení. To miesto bolo špinavá diera. Vlhké steny, neznesiteľný zápach, no predsa som si tam našiel priateľov a Boh ma ochránil. Kým som tam bol, skorumpovaná polícia využila príležitosť a vnikla mi do domu. Tvrdili, že hľadajú dôkazy, ale jediné, čo urobili, bolo kradnutie. Keď som sa vrátil, chýbali mi počítače, telefóny, tablety, batohy, všetko, čo malo hodnotu. Bolo to, ako by sa rozhodli zničiť nielen moju slobodu, ale všetko, čo som si vybudoval. Ale vedeli aj moje strachy. Tam, v tej situácii, som dostal prvý priamy signál od Boha. Bez obkľučiek, bez pochybností, bez hlúpostí. Dni predtým veštica tarotových kariet povedala, že nájdem pero na úplne nepravdepodobnom mieste a v tom momente budem vedieť, že Boh je so mnou. V cele, keď som čakal na rozsudok, špinavý a zahlbený v podrážke mojej topánky, som našiel biele pero vtáka. V tom momente som mal zjavenie, Boh bol so mnou a nič sa mi nestane, a tak to aj bolo. Nakoniec sa mi podarilo dokázať svoju nevinu. Vyšiel som na slobodu, bez záznamov, ale táto skúsenosť ma poznačila. Našiel som to, čo som hľadal. Vedomie, že dokážu vymyslieť takú obrovskú lož, že dokážu zničiť váš život v okamihu, mi zanechalo ranu, ktorá sa ešte nezahojila. A predsa tu som. Vyšiel som z tej diery, aj keď už nie som ten istý, teraz som silnejší a nebojím sa. Počas toho všetkého sa formovala modlitba, bolo niekoľko verzií, nie ako nežné riešenie, ale ako horká záchrana, zrodená z beznádeje, z potreby nájsť niečo väčšie ako prázdnota, nič. Napriek vnútorným démonom mi modlitba umožnila začať sa pomaly znovu budovať. Nič sa premenilo na akýsi druh sily, ktorá už nebola deštruktívna, ale transformačná. Toto bol len začiatok série udalostí, ktoré ma priviedli na hranicu únosnosti.